Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a toto je štúdia v krvavo-červenom, 7. kapitola. V predchádzajúcej kapitole Tobias Gregson predviedol, čo dokáže a zatkol podporučíka Arthura Charpentiera ako hlavného podozrivého v prípade smrti pána Drebera. Sherlock Holmes však zostáva skeptický. Zatiaľ, čo Gregson slávnostne opisuje svoje vyšetrovanie, Lestrade prichádza so šokujúcou správou. Osobný tajomník pána Drebera, Joseph Stangerson, bol nájdený mŕtvy. Zavraždený. Prípad, ktorý sa zdal byť vyriešený, sa opäť komplikuje. Siedma kapitola. Svetlo v tme. Správa, ktorú nám Lestrade priniesol, bola taká závažná a nečakaná, že sme všetci traja na chvíľu onemeli. Gregson vyskočil zo stoličky a prevrhol zvyšok svojej whisky s vodou. Ja som len nemohľadel na Sherlocka Holmesa, ktorému sa pevne zovreli pery a obočie sa mu zamračene stiahlo nad očami. Aj Stangerson, zamrmlal. Zápletka sa ešte viac zamotáva. Veď už predtým bola dosť zamotaná, zamrmlal Lestrade a zvalil sa do kresla. Zdá sa, že som sa ocitol na nejakej vážnej porade. Ste si tou informáciou istý? Koktal Gregson. Práve som prišiel z jeho izby, povedal Lestrade. Bol som prvý, kto objavil, čo sa stalo. Práve sme si vypočuli Gregsonov pohľad na vec, poznamenal Holmes. Povedali by ste nám, čo ste videli a urobili vy? Nemám námietky, odvetil Lestrade a usadil sa. Otvorene priznávam, že som bol presvedčený, že Stangerson má niečo spoločné so smrťou Drebera. Táto nová skutočnosť však ukázala, že som sa úplne mýlil. Presvedčený o svojej teórii som sa pustil do pátrania po tajomníkovi. Naposledy ich videli spolu na stanici Euston okolo 8:30 večer 3. tohto mesiaca. O 2:00 ráno už našli Drebera mŕtvého na Brixtonskej ceste. Moja otázka teda znela, kde bol Stangerson medzi 8:30 a 2:00 a čo sa s ním udialo potom. Odoslal som telegram do Liverpoolu s jeho opisom a pokynmi, aby sledovali americké lode. Potom som začal prehľadávať všetky hotely a nocľahárne v okolí stanice. Predpokladal som, že ak sa Dreber a jeho spoločník od seba oddelili, bolo by prirodzené, keby si Stangerson našiel nocľah niekde na blízku a ráno sa vrátil na stanicu. Pravdepodobne sa vopred dohodli na nejakom mieste stretnutia, poznamenal Holmes. A presne tak to bolo. Celý včerajší večer som strávil pátraním, ale bezvýsledne. Dnes ráno som začal veľmi skoro a o 8:00 som dorazil do Holidays Private Hotela na Little George Street. Na moju otázku, či tam býva pán Stangerson, mi okamžite odpovedali kladne. Určite ste ten pán, na ktorého čaká, povedali. Už 2 dní tu očakáva istého pána. A kde je teraz? Spýtal som sa. Je hore v izbe ešte v posteli. Želal si, aby sme ho zobudili o 9:00. Hneď za ním pôjdem, povedal som. Myslel som si, že moja nečakaná návšteva by ho mohla vyviesť z miery a možno by v rozrušení prezradil niečo, čo by inak zatajil. Hotelový poslíček sa ponúkol, že ma odprevadí k jeho izbe. Bola na 2. poschodí, na konci krátkej chodby. Poslíček mi ukázal dvere a už sa chystal vrátiť dolu, keď som si všimol niečo, čo mi po 20 rokoch služby aj tak zdvihlo žalúdok. Spod dverí sa vlnila tenká, červená stužka krvi, ktorá sa vinula cez chodbu a pri protiľahlej stene vytvorila malú kaluž. Vykrikol som, čo okamžite privolalo poslíčka späť. Keď to zbadal, takmer omdlel. Dvere boli zamknuté zvnútra, ale spoločne sme sa do nich zapreli a vyrazili ich. Okno bolo dokorán otvorené a vedľa neho, schúlené na zemi, ležalo telo muža v nočnej košeli. Bol mŕtvý už nejakú dobu, jeho končatiny boli stuhnuté a chladné. Keď sme ho obrátili, poslíček ho hneď spoznal ako pána, ktorý si prenajal izbu pod menom Joseph Stangerson. Príčinou smrti bola hlboká bodná rana na ľavej strane hrudníka, ktorá musela prejsť priamo srdcom. No a teraz prichádza tá najzáhadnejšia časť príbehu. Čo si myslíte? Čo bolo nad telom zavraždeného? Cítil som, ako mi naskakuje husia koža a zmocnila sa ma zlá predtucha ešte skôr, než Sherlock Holmes odpovedal. Slovo rache, napísané krvou, povedal. Presne tak,
potvrdil Lestrade so zdesením v hlase a na chvíľu sme všetci zmlkli. Na činoch tohto neznámeho vraha bolo niečo tak chladnokrvne systematické a zároveň nepochopiteľné, že jeho zločiny pôsobili ešte hrozivejšie. Aj mne, ktorý som na boisku nikdy nestratil nervy a vždy mal pevnú ruku, teraz prebehol po chrbte mráz. Toho muža niekto videl, povedal Lestrade. Chlapec, ktorý šiel ráno do mliekárne, prechádzal uličkou vedúcou od zadného dvora hotela. Všimol si, že rebrík, ktorý tam obyčajne ležal, bol postavený k jednému z okien na druhom poschodí a to okno bolo dokorán otvorené. Keď prešiel okolo, obzrel sa a zbadal muža, ako schádza po rebríku. Zišiel dolu tak pokojne a nenápadne, že si chlapec myslel, že ide o nejakého stolára alebo robotníka, ktorý pracuje v hoteli. Nijako zvlášť ho nezaujímal, len si pomyslel, že na prácu je ešte priskoro. Zapamätal si len, že ten muž bol vysoký, mal červenastú tvár a na sebe dlhý hnedastý kabát. V izbe musel zostať ešte nejaký čas po vražde, pretože v umývadle sme našli vodu zafarbenú krvou. Umýval si v nej ruky a na plachtách boli stopy od noža, ktorý si tam očividne utrel. Ako som počúval opis vraha, ktorý sa presne zhodoval s tým, ktorý predtým popísal Holmes, letmo som sa na ňo pozrel. Na jeho tvári sa však neobjavil ani náznak radosti či spokojnosti. Našli ste v izbe niečo, čo by mohlo byť stopou k vrahovi? Spýtal sa Holmes. Nič. Stangerson mal vo vrecku dreberovú peňaženku, ale zdá sa, že to bolo bežné, keďže vždy platil on. Bolo v nej vyše 80 libier, no nič z nej nechýbalo. Nech už boli motívy týchto nezvyčajných vražd akékoľvek, lúpež medzi nimi určite nebola. V Stangersonových vreckách sme nenašli žiadne listiny ani poznámky. Len jediný telegram odoslaný z Clevelandu pred asi mesiacom. Stálo v ňom J.H. je v Európe. Bez podpisu. A nič iné? Spýtal sa Holmes. Nič dôležité, odvetil Lestrade. Na posteli ležal román, ktorý si čítal pred spaním a na stoličke vedľa postele jeho fajka. Na stole stál pohár vody a na parapete malá plechová škatulka na masť, v ktorej boli 2 tabletky. Sherlock Holmes vyskočil zo stoličky s výkrikom radosti. Posledný článok reťaze, zvolal víťazoslávne. Môj prípad je uzavretý. Obaja detektívy na ňo s údivom vytreštili oči. V rukách mám teraz všetky nitky, ktoré vytvorili tento zamotaný uzol, povedal môj spoločník s istotou. Samozrejme, niektoré detaily ešte treba doplniť, ale hlavné fakty. Od chvíle, keď sa dreber na stanici rozišiel so Stangersonom až po objavenie Stangersonovho tela, poznám tak isto, ako keby som bol ich priamym svedkom. Dokážem vám to. Máte tie tabletky pri sebe? Mám, povedal Lestrade a vytiahol malú bielu škatuľku. Zobral som ich spolu s peňaženkou a telegramom, aby som ich nechal uložiť na bezpečné miesto na policajnej stanici. Úprimne povedané, tie tabletky som zobral len čírou náhodou. Musím priznať, že som im neprikladal nejaký význam. Dajte mi ich sem, povedal Holmes. A teraz, doktor, obrátil sa ku mne, sú to obyčajné tabletky? Rozhodne neboli. Mali perleťovo-sivú farbu, boli malé, guľaté a proti svetlu takmer priesvitné. Podľa ich ľahkosti a priehľadnosti by som povedal, že sú rozpustné vo vode. Poznamenal som. Presne tak, prikývol Holmes. Mohli by ste teraz zájsť dolu a priniesť toho úbohého teriéra, ktorý je už tak dlho chorý, toho, ktorého vás domáca včera prosila, aby ste ho zbavili trápenia. Zišiel som dolu a v náručí som priniesol psa. Už jeho ťažké dýchanie a zasklený pohľad naznačovali, že mu nezostáva veľa času. Jeho snehobiela srsť okolo ňufáka navyše prezrádzala, že svojím vekom už dávno prekročil bežnú dĺžku psieho života. Položil som ho na vankúš na koberci. Teraz jednu z týchto tabliet rozpolím, povedal Holmes, vytiahol vreckový nožík a tabletu preťal. Jednu polovicu vrátime do škatuľky na neskôr, druhú polovicu vložím do tohto pohára na víno, v ktorom je čajová lyžička vody. Vidíte, že doktor mal pravdu. Tabletka sa okamžite rozpúšťa. Toto môže byť veľmi zaujímavé, poznamenal Lestrade tónom človeka, ktorý má podozrenie, že si z neho robia posmech.
Nechápem však, čo to má spoločné so smrťou pána Josepha Stangersona. Trpezlivosť, priateľu, trpezlivosť. Čoskoro zistíte, že to s tým má všetko spoločné, odvetil Holmes. Teraz pridám trochu mlieka, aby bola zmes chutnejšia, a keď ju podáme psovi, uvidíme, či ju vypije. Ako to povedal, vylial obsah pohára do misky a položil ju pred teriéra, ktorý ju rýchlo vylízal do sucha. Vážnosť Sherlocka Holmesa nás natoľko presvedčila, že sme všetci mlčky sledovali psa, očakávajúc nejaký prekvapivý účinok. Nič také sa však nestalo. Pes naďalej ležal natiahnutý na vankúši. Ťažko dýchal, ale zdalo sa, že mu nápoj ani neuškodil, ani nepomohol. Holmes vytiahol hodinky a ako minúty ubiehali bez akéhokoľvek výsledku, na jeho tvári sa postupne zračilo rozčarovanie a sklamanie. Hrízol si peru, bubnoval prstami po stole a každým gestom dával najavo rastúcu nervozitu. Jeho rozrušenie bolo také očividné, že som ho úprimne ľutoval, zatiaľ čo obaja detektívy sa uškrňali s neskrývanou škodoradosťou nad tým, že Holmes konečne narazil na prekážku. To nemôže byť náhoda, zvolal napokon. Vyskočil zo stoličky a nervózne sa začal prechádzať po miestnosti. Nie je možné, aby to bola len náhoda. Práve tie tabletky, ktoré som mal v podozrení v prípade Drebera, sa našli aj po Stangersonovej smrti a predsa sú neúčinné. Čo to má znamenať? Vari bola celá moja reťaz úvah chybná? To nie je možné. A predsa sa tomuto úbohému psovi nič nestalo. Aha, už to mám! S výkrikom radosti sa vrhol k škatulke, rozrezal druhú tabletku na polovicu, rozpustil ju, pridal mlieko a ponúkol ju teriérovi. Úbohé zviera si sotva stihlo navlhčiť jazyk, keď sa mu celé telo zachvelo v krči a v okamihu sa zosypalo na zem, ako by ho zasiahol blesk. Všetko toto vám asi pripadá zvláštne, pokračoval Holmes, ale len preto, že ste už na začiatku vyšetrovania nedokázali pochopiť dôležitosť jedinej skutočnej stopy, ktorá sa vám ponúkala. Ja som mal to šťastie, že som sa jej chytil a všetko, čo sa odvtedy udialo, len potvrdilo moje pôvodné predpoklady a logicky z nich vyplývalo. Preto veci, ktoré vás zmiatli a prípad ešte viac zahmlili, mi pomohli objasniť ho a utvrdiť moje závery. Je omylom mýliť si zvláštnosť so záhadou. Najobyčajnejší zločin býva často najtajomnejší, práve preto, že na ňom niet nič nezvyčajné. Tento prípad by bol býval oveľa ťažší na rozlúštenie, keby telo obete bolo jednoducho nájdené na ulici, bez všetkých tých podivných a teatrálnych okolností, ktoré ho spravili takým pozoruhodným. Práve tieto zvláštne detaily, namiesto toho, aby prípad zamotali, ho v skutočnosti značne uľahčili. Gregson, ktorý toto celé počúval s čoraz väčšou netrpezlivosťou, sa už nedokázal ovládať. Pozrite, pán Sherlock Holmes, povedal, všetci sme pripravení uznať, že ste múdry človek a že máte svoje vlastné metódy práce. Ale teraz už nestačia teórie a mudrovanie. Treba konať, treba toho človeka chytiť. Ja som si vytvoril svoju teóriu a zdá sa, že som sa mýlil. Mladý Charpentier do tej druhej vraždy zjavne nemohol byť zapletený. Lestrade šiel po Stangersonovi a tiež sa ukázalo, že šiel po zlej stope. Vy ste tu naznačili to a tamto. Vyzeráte, že viete viac ako my, ale myslím, že nastal čas, aby sme sa vás priamo spýtali. Viete, kto to urobil? Môžete nám povedať meno muža, ktorý ten čin spáchal? Nemôžem si pomôcť, ale mám pocit, že Gregson má pravdu, pane, poznamenal Lestrade. Obaja sme to skúsili a obaja sme zlyhali. Odkedy som vošiel do tejto miestnosti, viac než raz ste poznamenali, že máte všetky potrebné dôkazy. Snáď ich už nebudete ďalej tajiť. Akékoľvek otáľanie so zatknutím vraha, poznamenal som, by mu mohlo poskytnúť čas na spáchanie ďalších zločinov. Pod tlakom nás všetkých Holmes začal váhať. Naďalej chodil po izbe s hlavou zvesenou na hruď a mračil sa, ako to mal vo zvyku, keď sa hlboko zamýšľal. Žiadne ďalšie vraždy už nebudú, povedal napokon, náhle sa zastavil a otočil sa k nám. Túto možnosť môžete pokojne vylúčiť. Pýtali ste sa ma, či poznám meno vraha. Áno, poznám. Ale samotná znalosť jeho mena je však maličkosť v porovnaní s tým, aké ťažké je dostať ho do rúk. No myslím, že čoskoro sa mi to podarí. Mám veľkú nádej, že to zvládnem vlastnými silami.
Ide však o veľmi citlivú záležitosť. Máme dočinenia s bystrým a zároveň zúfalým mužom, ktorému, ako som mal príležitosť zistiť, pomáha niekto rovnako bystrý ako on sám. Pokiaľ ten človek nebude tušiť, že po ňom niekto ide, máme šancu ho chytiť. Ale keby čo i len na okamih zacítil podozrenie, okamžite by si zmenil meno a zmizol by v dave 4 miliónov obyvateľov tohto veľkomesta. Nechcem sa vás nejako dotknúť, ale musím otvorene povedať, že týchto mužov považujem za priveľmi chytrých pre oficiálnu políciu a práve preto som vás o pomoc nepožiadal. Ak zlyhám, samozrejme za to ponesiem všetku vinu a som na to pripravený. V tejto chvíli vám však môžem slúbiť, že hneď ako budem môcť s vami komunikovať bez ohrozenia svojho plánu, urobím to. Gregson ani Lestrade nevyzerali, že by ich Holmesovo uistenie alebo jeho pohrdavá narážka na detektívnu políciu nejako uspokojilo. Prvý očervenil až ku korienkom svojich plavých vlasov, zatiaľ čo druhému sa malé, guľaté oči leskli zvedavosťou a nevôľou. Ani jeden z nich však nestihol prehovoriť, pretože v tom sa ozvalo zaklopanie na dvere a do miestnosti vstúpil hovorca pouličných chlapcov, mladý Wiggins. A so svojím zanedbaným vzhľadom a nenápadnou postavou sa postavil pred nás. Prosím, pane, povedal a dotkol sa prstami čela. Drožka je dole. Výborne, chlapče, povedal Holmes blahosklonne. Prečo takýto systém nezavedú aj na Scotland Yarde? Dodal, keď z jednej zásuvky vytiahol pár oceľových pút. Pozrite, ako krásne pružina funguje. Zacvaknú sa v okamihu. Ten starý typ je dosť dobrý, poznamenal Lestrade. Len keby sme už mali komu ich nasadiť. Výborne, výborne, usmial sa Holmes. Drožkár mi môže pomôcť s kuframi. Pošli ho sem, Wiggins. Prekvapilo ma, že môj spoločník hovoril, ako by sa chystal na cestu, hoci mi nič také nespomenul. V izbe bol malý cestovný kufor, ktorý teraz vytiahol a začal prevezovať. Bol tým zanepráznený, keď do miestnosti vošiel drožkár. Pomôžte mi, prosím, s touto prackou, povedal Holmes, klačiac nad kufrom a ani sa neotočil. Muž sa zmierne drsným a vzdorovitým výrazom predsa len pohol dopredu a natiahol ruky, aby pomohol. V tom sa ozvalo ostré cvaknutie a zaštrnganie kovu. A Sherlock Holmes vyskočil na nohy. Páni, zvolal Holmes, pričom mu oči žiarili vzrušením. Dovoľte mi predstaviť vám pána Jeffersona Hopea, vraha Enocha Drebera a Josepha Stangersona. Všetko sa udialo v zlomku sekundy, tak rýchlo, že som si ani nestihol uvedomiť, čo sa deje. Dodnes mám v živej pamäti ten okamih, Holmesov triumfálny výraz a zvučnosť jeho hlasu, zmetenú a zúrivú tvár drožkára, ako hľadí na lesknúce sa putá, ktoré sa mu akoby mávnutím čarovného prútika objavili na zápestiach. Na niekoľko sekúnd sme všetci zostali stáť ako sochy. Potom sa väzeň s neartikulovaným revom zúrivosti vytrhol z Holmesovho zovretia a vrhol sa cez okno. Sklo aj drevený rám pod jeho váhou povolili, no skôr než sa stihol úplne dostať von, Gregson, Lestrade a Holmes na ňo skočili ako svorka loveckých psov. Vtiahli ho späť do miestnosti a rozpútal sa zúrivý zápas. Bol taký silný a zúfalý, že nás štyroch opakovane zo seba zhodil. Zdalo sa, ako keby mal krčovité sily človeka v epileptickom záchvate. Jeho tvár a ruky boli strašne dorezané od rozbitého skla, ale strata krvi nijako neoslabovala jeho odpor. Až keď sa Lestradovi podarilo dostať ruku pod jeho šatku na krku a na poli ho priškrtiť, pochopil, že ďalší odpor je márny. No aj tak sme sa cítili bezpečne, až keď sme mu spútali nielen ruky, ale aj nohy. Keď sme to konečne dokázali, všetci štyria sme sa ťažko lápajúc po dychu postavili na nohy. Máme aj jeho drožku, poznamenal Sherlock Holmes. Odvezieme ho do Scotland Yardu. A teraz, páni, pokračoval s príjemným úsmevom, naša malá záhada je vyriešená. Teraz sa ma môžete pýtať na čokoľvek. A tento raz vám už nič nezatajím. A tu sa naše vyšetrovanie v Londýne na chvíľu zastaví. V nasledujúcej epizóde sa totiž príbeh presunie späť do minulosti, na druhý koniec sveta, do nehostinnej divočiny amerického západu. Tam začala tragédia, ktorá vyústila až do vraždy, ktorej tajomstvá sme práve odhaľovali.
Táto časť je veľmi opisná, preto som sa rozhodla druhú časť knihy nečítať kapitolu po kapitole, ale vám ju prerozprávať, aby sme si zachovali napätie, rýchlosť a aj plynulosť príbehu. Vy sa však určite dozviete všetko podstatné o láske, krivde, prenasledovaní, aj o prísahanej pomste, ktorá po rokoch našla svoj cieľ. V preklade e-booku, ktorý pre vás pripravujem, budete mať samozrejme celú druhú časť, ako ju pôvodne naplánoval a napísal Sir Arthur Conan Doyle, len v slovenčine. Apropo, kúknite aj jedným očkom do ankety, či už na Spotify alebo YouTube a dajte mi vedieť, čo by ste chceli ako ďalšiu knihu počuť. Štúdia v krvavo-červenom totiž fakt čoskoro končí. A aby ste nezmeškali novú epizódu alebo novú knihu, kliknite teraz na odber. A dovtedy sa majte odvážne, tajúplne, čarovne, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.